Belfasta. Čapajú, preč okamžite? Fuj, ty vole, že čapajú. Ty, pozri sa. No a teraz, čo som kúpil za srandu, to mi povedz. Všetci na to nadávali, že to je strašná blbosť. Že to stojí ešte k tomu odcel. Čo som... Čo to je? Rýchle startujúci pozorovateľ? Aha! Doba znovu načtení 10 sekúnd. To bude, keď ty napíšeš, že to to bolo, tak je to... 152 mm, 6 sekúndový reload. Máme, áá. 44 tisíc HPček, 15 km dostrel na týle 9. No to sa zdúl, ne? 32, páne bože. Toto má čo? Stíhača a pozorovateľa. Zdvihneš dostrel, máš 5 použití a štartuje... Každý 10 sekúnd má znovu načítanie. OK. A trvá to minútu. Aha. No ty vole. No ty vole. Ale ja nemôžem hrať takéto lode, to ja... Ja chcipnem, prvá bitevka sa na mňa škaredo pozrie a ja chcipnem. To asi nemusím dávať okrem strojovne. Špeciálne moduly za uhlie tam dávať nebudem, tým pádom dáme tam presnosť diel. Američan, Američan je na pohon, ale ja mám taký úplne zlačný dojem, že asi ideme kajtiť. Američan pri ostrove. Nič. Musíme to postaviť tak Američana klasického, lebo ja zemerem potom. Dobre, a tým pádom dostrel. Ne reload, ale dostrel. Úprava palby. To budú, kámo, stratosférické výstrely toto. A bude topečka. Už teraz to vidím. No poď sem holzy. Kde je holzy? Musím poď sem. A jevečka nemáš. 30 mm bez jevieček, z toho mu robím hovno. Bez jevieček to bude len zapalovať. A damage žiadny, jeviečka nemám a musel by som prerobiť kapitána. Dobre. Budeme sa tváriť, že chceme zapalovať. Valejo. Čo ti ja viem? Hej, to ten booster zaocel, no ale ako ja neviem, ale tak ako podľa parametrov všetci nadávali, že to je strašne akože veľce špatná kúpa, lebo tak oceľ je najdrahší zdroj a za to väčšinou fakt sú dobré lode a toto je teda toto je jedna z tých srand, ktorá by nemala byť dobrá. Máme tam lietadlovku? Good. To je dobré. Ale super tester. Pekne. No tak to som strašne zvedavý. BMW 1250 RT, to je nejaká modrá? Bože. A na tejto mapy inde. Stratosférické výstrely, poď. To naletí až tak špatne. To som čakal, že tie obľúčiky budú prehádzovať normálne. Poď. Tak toto bude možno zábavinda. Heal máme, to je devina, to je jasné. Nemáme hydro. To je divné. To je hodne divné, že nemáme hydro. A dokonca ani na výber není to hydro. A booster na desiatke má radar a toto radar nemá. Ale tá paluba, ja neviem, je toto to také akože... Tieto skosené rovné tvary. Aj tá prdel. Prdel taká malá. No tá zbytečná loď ma práve stála 16 000 docele s kuponom, kámo, tak to je. Neverím tomu úplne. Tejto loďke. Dáme flečeli nehnem na smoučík. Ne? Fletcher? Tak nič. Tak smoučík nebude. Takže easy farma nebude.
Tak tým pádom sa ideme akože prihodiť k ostrovu a ideme sa tváriť, že splývame zo skalou. Splývam, ja splývam. Ešte veľmi nesplývam, ale... Svietim. Akože kamaráde, ale na to, že by to... No vlastne však to je Colorado. Lode, mám lode? Páne Bože. Aha. Akože vlevo hleď. The ship is on fire. No, ale aj tak to musí ešte niečo byť, pretože aby som normálne takto nemal svietiť. Reálne. Kámo, ja som si všimol nikto o Colorado až teraz, on sa volá vážne Sandokan Fighter. Odhalený na hydro? Ježiš Maria, ten Agir došiel do ke... No, tak to je... OK. Tak to som asi spokojný. Mňam. Mňam. Problem solved, sir. Moje bitevky sú tu tiež, dokonca 4 okolo mňa, ale že by to niekoho nejak extrémne trápilo, to, že sa mi tu enemáci premávajú jak na 1. máje, ty vole, sa nedá úplne povedať. Som hýdol hore toho skotra. Enemy team is taking the lead. Čím to bude podľa vás, podľa tej minimapy? Keby som sa spýtal, že skúste identifikovať, že prečo vyhrávajú enemáci a ne my. Čau. Ale ako na to, že tam nie sú jevhečka. By som asi... By som sa asi úplne nehádal. A lode, ktoré majú nízku ráži diel, alebo po slovenský kaliber, majú väčšinou veľmi rýchly reload. Takže... O, oh, lietadielka spapané. Ale to zabudni, kámo. Toto je Američan, ale je zálcov. To je v podstate. On má kamaráda na desiatke reálne, volá sa Wooster. A ten má tých diel ešte viacej, len... Prečo môj tým je podo mnou dole?
Nemôžem sa inak otočiť, lebo nebudem strieľať a viem, že ma tá poltava šupuje z boku. No ale ja som teda čakal, že bez jehličiek sa nepohneme a... Ja nemám taký pocit, že máme nejak málo damage a dokonca ani nemám pocit, že by sme tie jehlička úplne evidentne nejako potrebovali. Ja mám taký pocit, že Agir je tam vybavený. No. Agir je dead. Jakože tým krížnikom to naklada pekne. Ja aj Mikiš som, no dostal som pekne. Dobre. Ale moje bitevky sú stále dole, to je... Ebinka, pustím ťa, pane Bože. Ja svetím na dedečka. Ebina, mohla by si aspoň raz v živote mať nechať dohrať jednu normálne, ne? Tak počkaj. Dohilovať. Je to niekde ten Merker. Dáme baráž na lietadlo. No, kokos, ale tie lietadla to vysávajú jak úster, ale... Jej, zabil som terčík. Je ze mne lovec odmien. Renorenc. Jak to je? Čo sa ma netrebal teraz? Jako, ale... On intim, on sa nechce veľmi. Kokos, toto mohla byť inak tak... A normálne teraz rozmýšľam nad tým, že prečo tí ľudia nadávali na, zrovna na túto loď? No ja neviem, či je to matchmakingom, ale ja nemôžem normálne na to, že hovorím, nemáme... Nemáme jehečka, nemáme v podstate hydro, nemáme de facto ani radar ako booster, ale akože ja nemám asi s tým až taký problém, že by som 152 by to malo mať, pokiaľ si dobre pamätám z prístavu. Lietadlo to vysávala booster, tam je to akože to je úplne jednoznačná tá podobnosť. Tento ostrovek, čo prestrelíme na to brezka? Ne, to je ešte možné. No problém je v tom, že predo mnou je Shokaku, my nemáme ani jeden cap, máme tu 70 bodov a mne sa s tým hrá veľmi dobre. Možno mi sadla hra, možno niečo, ale mne sa s tým hrá fakt dobre. No neviem, kde je Poltava. Neviem, kde je to dedečko. Mám ešte jeden heal. To je Poltava aj tu. No nie by som nemal strieľať, kámo, ale... Enemy
Akože stojím obrocať. No. No ja nemôžem, akože ja neviem, mne sa hralo dobre. A to boli dokonca, je to bez jeveček a... Je mi to dosť divné, ale... No ja sa budem musieť asi v nejakej ďalšej repoze, či je to normálne, ale... Ale mne sa s tým fakt hralo dobre. Divné to je. 514, aha, to dobre. 9 ohňov za 26, zbytok je priamy damage delami. Na to, že fakt nemáme jevečka, tým pádom neprestrelíme 32 mm, ale len 30, tam bolo dokonca menšie. 38 dokonca by tam bolo po novom. Je to... dosť. Zdehalus.